Šimon, poď nám všetko ukázať, čo si objednal a čo bolo potrebné si objednať. LED rampa, veľmi potrebná. New Jersey debil. Chladič nepotrebný. Chladič nepotrebný. Nebudem sa k tebe ani vyjadrovať, lebo pre mňa si úplný kokotko. Svetla potrebné. Smerovky. Prečo si chcel biele smerovky? Tak vízia na toto auto, keďže je to modré auto, tak veľmi pekne podľa mňa vyzerá, keď je na modrom aute biela smerovka, biele zadné svetla. Nie je tam tá oranžová, ale aj bočné smerovky som už menil za dynamické. Zadné svetla sa budú objednávať z Ututu, shoutout. Čisto biele, takže aj smerovky sa preto dávali do bielej. Takže teraz máš zadné svetla originál. Áno. Krydlo ešte není namontované. Takže máme tu mriežky. Ktorá došla v tip-top stave, pretože slovenská pošta je najlepšia, čo môže byť. Tak som nevedel, či som mám smáť alebo plakať. Pre ľudí, že by chápali, tak takto to má vyzerať na jednej strane a takto to pokrivila slovenská pošta. A takisto roh na tejto strane je rovný a na tejto je vyhnutý. Pekný, rovný. A to isté si mal ísť predošlými, že? Presne tak. Takže to za mňa je... Mohlo to vyzerať krajšie, ale možno to nejak ešte opravíme. Toto je pôvodné, nebolo to poškodené, takže sa to nechávalo. Objednali sa nové zamky. Nový držiak na zamky kapoty. Chladiča zároveň. Áno. A potom už iba blatník, kapota, nejaký ten nový volant. Takže čau, vítam ťa pri tomto novom videu. Chcem tomu urobiť trošku taký netradičný úvod, pretože ten úvod, ktorý som točil so Šimonom, nám trošku nevydaril a zase by som videl tie úplne blbé pripomienky a slova od určitých ľudí, takzvaných, ja už ich nazývam hejterov môjho života, ty vole, pretože tí sa chytia aj posledného slova, čo poviem v tomto videu, ale to je tak kvázi jedno. Robíme to, čo nás baví so Šimonom. Bohužiaľ tí ľudia nech si na to zvyknú, alebo nech to nepozerajú vôbec, mne to je úplne jedno. Samozrejme, a bavím aj to, čo som vždycky chcel skúsiť minimálne, a to robiť takéto videá, a taktiež ma to baví strihať, takže už keby to aj nikto nepozeral, tak to je pre moje vlastné účely, že keď robím nejaké auto alebo nejaký zažitok, tak to mám uložené síce na internete, ale stále je to pre mňa. Aby som do toho veľa nekecal, tak začnem vecami, ktoré Šimon objednal a ktoré som mu odporúčil radšej objednať, než tam dáva tie staré. Začneme úplným základom a to je za mňa chladič. Chladič starý netiekol, ale už sa objednal nový. Radil som to Šimonovi, je to lepšie, keď už tam dá nový ako ten starý. Takže ten je úplne nový. Ten stal asi 70 €, neviem presne ceny. To všetko vie Šimon. Ďalšia vec, čo objednal, čo musel objednať. Ja to volám tie také fúzy, na ktoré idú mriežky. Tak to musel objednať, to bolo celé krivé. A čo nás dosť naštvalo so Šimonom, slovenská pošta, alebo neviem kto to badil, tak už to doslova prišlo krivé na dvoch miestach. Skúšali sme to dávať na auto, samozrejme dá sa to všetko naštelovať, ale Šimon asi rozhodol tak, že to pošle späť a reklamuje. Je to dosť peňazí za mňa, za taký kúsok plechu doslova, ale už za mňa, keď si niečo objednáte, tak by to nemalo prísť nejak zničené a krivé, a hlavne čo sa týka dielov na auto, keď to potrebujete dopasovať. Samozrejme, čo som vysvetlil Šimonovi, že tá 36 už nebude nikdy tak ako originál, proste nikdy tam nebude nič tak dobre pasovať ako zo začiatku, keď to auto som mu predal.
Bohužiaľ s tým budeme musieť nejako popasovať sa, všetko doladiť, aby to potom všetko k sebe sedelo vlastne. Objednal si nové svetla, čo mohol si objednať čisto len tie sklá, sa na to dajú kúpiť, ale Šimon zvolil na to, že objedná úplne nové. Určite veľa ľudí uzná, že to je dobré rozhodnutie kúpiť úplne nové svetla. Bude to aj lepšie svietiť, aj lepšie vyzerať. Potom sa mi zdá, že budem musieť kupovať aj nové ľadvinky, pretože tie už sú tak popraskané, že veľmi nejdu dokopy. Objednal nový blátnik, ktorý bol taktiež zohnutý, aj dosť v žalostnom stave. Ten objednal úplne nový, za mňa fajn, síce trošku prišiel tiež tak zdemolovaný, ale nič strašné ako tie fúzy predtým. Chcel objednať kapotu, ale úplne nová kapota, na to by sa muselo čakať a je to teoreticky zbytočné vyhodiť cca 280 € za novú kapotu. Tak Šimon našiel nejakého pána na Bazoši a objednal ju za cca 70 €, ak sa nemýlim. Takže za mňa dobrá cena. Pán to veľmi dobre podľa mňa zabalil a je dosť v dobrom stave tá kapota, takže za mňa to Šimon dosť dobre našiel a kúpil. To je asi za mňa všetko. Uži si to video, po prípade daj like, napíš komentár, čo sa vám páči, čo sa vám nepáči. Sleduj nás ďalej a verím, že čoskoro bude video aj z Passata, pretože sa to chystá a je to na dobrej ceste. Začína byť už aj teplejšie. Takže dúfam, že ťa aspoň trošku zaujalo to video. Dopozeraj až do konca a na tom videu sa snažíme byť takí, ako v realite sme a nepretvarujeme sa na niečo, čo nie sme ako ostatní ľudia. Takže maj sa a prajem ti príjemné sledovanie tohto videa. Objednával som nový blatník hlavne preto, pretože pri havárii sa vlastne poškodila táto strana. Celé sa to stlačilo dnu, takže to bol prvý dôvod, prečo sa to menilo. A druhý dôvod, pretože v minulosti sa nám podarilo, mne sa podarilo prebiť vlastne túto časť. Takže hej, bral sa preto celý nový blatník. Tie blatníky, kapota a také veci sa ešte budú striekať samozrejme. Teraz sa to zatiaľ dá na auto, či to všetko pasuje. A ideme to vlastne všetko dneska zmontovať. Máme toto také, že edit, že... Hej. To ešte raz. Na čo čakáš? Čakaj, rozliším, že jak to robiť, presne chápeš. Na co čekáš? Na co čekám?
a blatník je dole. No a vlastne to, o čom Šimon hovoril, masakrálne, tak on to takto zohol. A stalo sa to tým, že vlastne pod to dal zdvihak. A to samozrejme bolo zle. A auto spadlo dole a vlastne spôsobil takúto chybu, kedy to celé ohol. Ale bohužiaľ stáva sa to a my sme ready dať druhý nenalakovaný nový blatník. To všetko samozrejme budeme musieť dopasovať. Tu. Liter. Bacha na to. Áno, štvorválec, 2,5 litra. To je 12 šrubka, 2,5 litra oleja na kilometr. Bacha, brácho. Zober toto šrubku, potlačil trošku. Toto? Nie, ty debil, to tu. Šrubku? Toto. Aj. Vieš, aký to bol pain to dávať dole? Brácho, pusti ten klip. Tu je. Koľko to stalo, tá stena? 25 eur. Koľko? 25 eur. Monter v akcii. To je kus dlouhý, bráško. Jak to bolo? Co? Ja ti hovorím, že toto išlo prvé. Či? A to by nič Nie, to by nedávalo zmysel. Pozri na fotku predku. Lebo asi fakt nepamätám, jak to bolo. Toto katí. To tam na rokov nechám. Nech ľudia vidia, akí odborníci sme. Samozrejme, tu budú špekulácie, že chlapci nevedia poskladať. Som VT, ale som od oleja celej pri aute. Prečo? Jejo. Píšeš s zanedbaným ženám? Nie, píšem s kamarátom. No čo, prišiel si na to? New Jersey debil. To, že si na to neprišiel. Chris Fix si tam asi nepomôže. To asi nie je na kamere. Ty dement, však poď sa pozrieť na starú kapotu, nie? A na to ide toto. Len toto bolo obuchnuté vpredu pred chladičom. Takže je to ohnuté, takže to treba vyhnúť, takže by to tam pasovalo. Nie, počkaj. Víš? Toto, čo dávame teraz, toto No. a nakoniec idú tieto. A je to smerom vyhnuté
Do vonku? Poď to otočiť presne podľa tej fotky. Je. Ty, ale to je reálne vidno. Daj mi toto na 6. Na 10. Si povedal 6. Akože na matičku tak musel. Aj. Ale si na to ne. Ročne dajte tam. Dobre. To nie, to je tá 8 asi. To ty si demen. Deviatka. 9. To čo tam dávaš za šrubky pre Boha, Matice? 10. Ty čo si retardovaný? Aj. Ešte som nevidel 9. No. Ale dobre. Dobre. Začnem. A ja neviem, kde si ho odfajčil, kamaride. Hore daj na motore. Hej, máš tu šrubovák akurát. Tam je v krabici, pri šrubách. Dobre, že tu poviem malo krevý kabal, ne? Už ani nie je zima. Tak sa Tu som zmrzol dosť. Tačík. Takže blatník je nasadený. To sa ešte upraví podľa kapoty a dverí. Predné čelo tak nejak máme, ale stratil Matice chlapec. Co? Hľadaj Matice. Aj podložky.
Wrócić.